Bola som veľmi spokojná, lebo to bolo na 11.15 a hneď som bola vybavená, všetko bolo veľmi dobre zorganizované. Všade aj pri vypisovaní bola veľmi dobrá pomoc, aj pri registrácii, rýchlosť, výborné. Ja som bola spokojná, prišli sme sem, nikde sme nestali, ja som mala už aj papiere teda vyplnené, kde som ich iba podpísala, išlo to rýchlo a to očkovanie som ani necítila, takže bolo to 100% zabezpečené. Až na to záchytné parkovisko, kde parkujeme teda vyššie, ale asi sme s tým mohli počítať. Bol som veľmi spokojný, všetko bolo výborné, myslím, že to je dobre zorganizované. Žiadny problém, išlo to rýchlo, očkovanie tiež vôbec som necítil. Úplne pohode všetko. Ako všetko v poriadku, bolo aj policajti nás navigovali, alebo som istrnavý. Od nás odnavigovali, kde máme zaparkovať, som prišla a všetko v poriadku, prebehlo rýchlo. Majú to veľmi pekne spravené, veľmi dobre, hej. Nemusel som nikde čakať. Všetko bez akýchkoľvek problémov. Plynulo, jasne, takže určite spokojnosť. Teraz idem na 12, takže zatiaľ vôbec ani nejaké necítim zdržanie, takže všetko v poriadku. Boli sme spokojní, išlo to rýchlo, bez problémov zatiaľ. Prebiehalo všetko veľmi rýchlo, ako boli sme vybavení o dosť skorej, ako sme mali termín. Teda sa nám zadarilo, veľmi rýchlo všetko prebiehlo, takže bez problémov. Napriamo sme išli a hneď všetko odsypalo, takže pohodička. O mnoho rýchlejšie, ako sme čakali. Ľudia sú veľmi spokojní, prichádzajú s tým, že či je toto aj možné na Slovensku, že to všetko tak prebieha v pohode. Sú spokojní. Myslím si, že ľudia sú veľmi spokojní, aj sú milí a vidno, že sa chcú naozaj zaočkovať a bojovať proti tomu koronavírusu. Je to oveľa pokojnejšie než pred týždňom, podľa mňa, čo som bola. Ľudia chodia nie tak návalov, ale je to dosť rozložené, čiže pohoda.